Zdravím vás KRL, toto je blog mamiphone.sk. Vítajte pri videorecenzii aplikácie Google Earth. Ide o známu aplikáciu alebo známy program od Google, ktorý poznáme z našich počítačov, tentokrát na našich telefónoch. Takže Google Earth nám umožňuje preskúmať celú Zem, pozrieť sa do aj najtajnejších kútov. Všetko to funguje na základe internetového pripojenia, takže musíte byť pripojení na 3G alebo na Wi-Fi. Vidíte pekný 3D model Zemegule, kde môžeme kdekoľvek priblížiť. A skontrolovať, ako to tam vlastne vyzerá. Stisnutím na toto tlačítko sa prenesieme rovno k sebe. Čiže stačí stlačiť. Takto. Už sa kamera vracia ku nám. Takže okamžite vidíme, dokázalo to lokalizovať našu polohu. Veľmi dobre. Samozrejme máme k dispozícii search, môžeme nájsť akékoľvek miesto na Zemi a pozrieť si ho zblízka. Máme k dispozícii aj akýsi kompas ukazujúci nám náš smer. Ide o veľmi zaujímavú aplikáciu. Nemá veľa megabajtov. Pobaví, skráti dlhé čakanie v čakárniach všetkým wannabe cestovateľom. Takže odporúčam stiahnuť KRL mamiphone.sk.